miesto Lumené a to je oko Svätý Ján Nepomucký. No a ideme, ideme teraz trošku ďalej. Tam je kebab a tam je vlastne to, že zatvorená bola je chladno. Takže, a to je Ľudská Kalinová, pozdravte sa do kamery. No, takže tu je tabula, no a tu, poďte bližšie. Tu je Kukučinova, jak bude stále Kukučinova. No a tu je to šoferné kola a my sme teraz na meste. A kde je na meste? A tu nie, tu není. Ale to tak není. Nič. Poďme. Tu sme boli, nie? Pozri, tu sme boli. Tu máš školu. Tu sme boli a išli sme tu do mesta. Tak tu sme niekde, nie? Áno, tatino. Haló. No. Na mňa mier. Počkaj. No, takže. Toto šiestý, rozbozmanka. No a tam už je traja, tá som je výuka. Trate. No a ešte tu sú lavičky, koš. A tu je taký chodník. Ukáž to, cyklistický chodník. Jednoho. No. A čo dneska budeme robiť, povedz Tekekovi do kamery? Dneska pôjdeme ešte na Širavu zakúpať hodinku. Hodinku dve. No a Pôjdeme do Medveďa sa napapať fajného, dačo. Dám si pizzu. Ja si dám salmón a Ľudská a Jocina si dajú halaj. A ešte potom čo budeme robiť? Potom budeme robiť do kaši a pôjdeme potom na skanzen. A potom? Kde? Koláčik potom. Potom na pôjdeš ubytovať, kde? Alibaba, hotel Alibaba. No ešte poďte ešte toč. Dáte na toč máš. Počkaj, lebo ide Ujo na docení. Vidí. Oto. No a tu je ten. A my pôjdeme. Haló. Čo robíš, kamarán? Poď tu. Kamarán, čo robíš to? Kamarán, poď sem. Poďme iba kamarán, toč. Mňa aj okolo, dobre? Kamarán, toč to mňa aj okolo. Rozprávať ďalej. Aj okolie. No to je námestí Slobody. Práve Ľudská pozera, čo tu je. Ale to je zamknuté, pardon. To zamknuté, poďme ďalej. Tatina, poď. A tu je obchod. Pekne drahý obchod. Jantex. Tu na námestí Slobody. Je to okolo 17 stupňov. No a ideme sa otočiť a ideme Otočíme sa a pôjdeme naspäť. No točme ešte, no poď. No, chod dopredu. No a ideme naspäť. Tam nič. Chlebačík. Teraz sa vracame nás. Pán kamarán, nie našepkavať. Lebo potom by bolo. No a kde je vchod do tohto obchodu? Šport, štýl. Ľudci, nemôžete hovoriť do kamery. Nemôžete hovoriť. Hovorím do kamery, ja hovorím pomimo kamery. No a tam to je rozličanka a tam je kebab. Tak, ideme. Odbočiť. Hej, pán kamarán, poďte tu. Hej, ako sa zdali.
Hej, pekná? Ja chcem ísť stádiaľ. Čo ty myslíš? Ja chcem ísť stádiaľ. Lebo chcem si pozrieť výklady. Dobre. Zatiaľ. Poď ma. No a Toto- tu je... toto mi chceš. Toto na figuríne? Hej, tá bunda na figuríne. Pekné. Rúžová. Tebe by tam aj pristala. Tati, no, teraz ideme tam. Kde som? No choď. No. Odkud je otvorený? A tam je lekáreň pred nami, pretože aj okolie. Aj okolie. Čo veci tu majú? No? Tam pohľadom. No a tu je reprezentantka. Také malé mesto, ale veľa vecí dobrých. Tak také. Choď, halo. No, takže tam je socha, to som vám už vravil. No a tak. A to mi taký okno, a tam taký reštaurácie, neviem čo. Reštaurácia, neviem čo. Ticho. Môžem sa ísť pozrieť, Nuka? Choď. Ale tam aj na druhej strane. Á.